Aleppo je mesto v Sýrii, ktoré slúži ako hlavné mesto guvernérov najľudnatejšie sýrskej samosprávy. S oficiálnym počtom obyvateľov 4,6 milióna v roku 2010 bol najväčším sýrskym mestom, a to pred sýrskou občianskou vojnou, ktorá trvá dodnes. V súčasnosti má mesto približne 1,8 miliónov obyvateľov. Bitka v Aleppo bola veľká vojenská konfrontácia medzi sýrskou opozíciou proti vláde Bašara al-Asadu, podporované Hizbaláhom, šítskými skupinami a Ruskom, taktiež konfrontácia proti jednotkám ochrany kurdského ľudu. Boje sa začali v júli 2012 počas prvého roka občianskej vojny, keď jednotky FSA prenikli do mesta. Počas bojov bolo ťažko poškodené aj staré mesto v Aleppe, ktoré je zapísané na zozname svetového dedičstva UNESCO. 12. júla 2015 došlo k explózii, ktorá spôsobila zrútenie časti hradieb citadely. Do tej doby už boli veľmi poškodené a na mnohých miestach zničených viac ako 60% územia starého mesta. V novembri 2016 začali vládne jednotky za pomoci Iránu a šítskych skupín z Libanonu a Iraku a za podpory ruského letectva ofenzívu voči pozíciám rebelov vo východnom Aleppe, ktorá znamenala rozhodujúci obrat v celom stretnutí. Počas niekoľkých týždňov prišli rebeli o väčšinu štvrtí, ktoré dovtedy mali pod kontrolou. Dňa 13. decembra 2016 bolo oznámené, že boje vo východnom Aleppe ustali a provládne jednotky majú nad mestom plnú kontrolu. Nasledovala evakuácia povstalcov, zakončená 2. decembra 2016, kedy sýrska armáda prevzala nad mestom plnú kontrolu. Dnes je napriek vojne druhým najväčším mestom v Sýrii po hlavnom meste Damask a jedným z najstarších neustále obývaných miest na svete. Na obrázku môžete vidieť mesto, ako vyzeralo pred občianskou vojnou.